Pronko, televízia Markíza. Šikovné ruky, ktoré z vás spravia nového človeka. Bratislavské výstavisko sa premenilo na svet krásy. Horúce novinky v líčení, starostlivosti o pleť či vlasy. Na svoje si prídu ženy, ale aj muži. Počas zimy dostane naša pleť poriadne zabrať. Nohy tak siahame po rôznych prípravkoch. Hitom je tzv. Čerstvá kozmetika. To znamená, že krátka trvanlivosť, 10 týždňov, žiadne parabeny, žiadne mikroplasty, žiadne konzervačné látky, ingrediencie, ktoré pochádzajú z prírody. Byliny, oleje kvalitné. Po ošetrení pleti môže prísť na rad líčenie a vlasy. Posvietili sme si na trendy vo svete make-upu a účesov. Bronz, zlaté mužské odtiene a také odtiene kobaltu a potom jemný lesk na tvári, prirodzený. Trendom na leto je návrat ofiny, kučeravé vlasy. Je to vlastne návrat 70 rokov. Bať sa vraj nemusíme ani experimentov s farbami. Rok 2019 bude v znamení pastelových farieb a dokonca aj muži. Pár prameňov modrých alebo zelených. Nechal som to na barbera. Záleží od toho, aký tvár má hlavu, lebo snažíme sa hlavne vyhovieť klientom, aby im čo najlepšie padli tie vlasy na hlavu. Hovorí sa, že vlasy sú korunou krásy. No ak chceme byť tip-top, zabudnúť by sme nemali ani na manikúru. Také naturálne, aby si to dievčatá mohli urobiť aj samé doma. Ale predsa len, keď chce niekto farebné, tak aké farby sú trendy? Teraz momentálne taká broskingová, to je farba roka. Na veľtrhu krásy sa môžu inšpirovať aj budúce nevesty a ženísi. Odcházíme od té bílé, snehobílé, k té smetánkové. A pro ty odvážnější, vlastne takovým skvělým typem jsou tenisky a k tomu třeba krátká sukně anebo džínová bunda z krajky. Už niekoľko rokov sa preferuje prirodzenosť, jemnosť, aby ju ten manžel spoznal. Nejdôležitejšie je, aby si pán sladil košily se šaty nevesty a zároveň doplnky třeba s kyticí svatební výzdobou. Toto je tiež svadobný oblek, tento komiksový? Áno, je to svadobný, ale asi nie každý má odvahu na také niečo, ale je to teraz trend. Čaká vás váš veľký deň? Áno. A čo si obzeráte, čo vyberáte? Hlavne obrúčky, tie nám chýbajú. Hodne stoupá také barevná kombinácia rúžového a bílého zlata. Interbeauty nie je len o novinkách a o zmene výzaže. Pripravili sme si tu vystúpenia známych vizážistiek. Budeme tu maľovať na telo, budeme súťažiť v dekoratívnej a vlasovej tvorbe. Návštevníci samozrejme okrem dneška môžu prísť ešte aj zajtra. Lucia Hlaváčková, televízia Markíza. Posledný pracovný deň v tom...